sen, že raz bude trhať asfalt na uliciach so svojím štvorkolesovým šperkom. Slobodu potrebuje každý deň, preto kone pod kapotou nestačia, treba kopita vymeniť za čertov. Chlapec rastie ako z vody, stále kúka na závody, stále mu ten diabol v hlave vykrikuje, chcem to. Preto vekom robí všetko preto, aby Zetor nestal pod barakom a on neskončil iba pred telkou. Stop, skok, preskočím tú snahu a tie roky roboty pochopí, že to stalo za námahu. Pozdravujem vás, priatelia. Dnes začneme trošku na úvod netradičnejšie. Mám pre vás otázku. Myslíte si, že vec dokáže vycítiť, že je niekde neželaná? Ja si myslím, že áno. Neviem si ináč vysvetliť, prečo by sa tento funglonový LED pásik, ktorý má na sebe 3M-kovú fóliu, je nalepený na dokonale čistom, hladkom povrchu pri ideálnej teplote, odlepil takýmto spôsobom. Podľa mňa tá letka vycítila, že je nevítaná v tomto priestore a že extrémne priveľmi žiari, že som si normálne opálil tvár jak solárku pomaly z toho jasu, bielej jasnej farby, že som uveril opisu, ktorý bol úplne bombastický a znelo to na papieri veľmi cool, že to bude mať 6000 kelvinov a hlavne, že to má zimný bielý odtieň, takže pôjdeš dopreč, no a dozviete sa v dnešnom dieli okrem iného aj ako vyriešim tento svetelný problém, ale aj množstvo iných problémov. Ktoré látky budú lepšie, či nebude lepšie čip pri bialy, ako ten hanusný bialy, ktorý tam bol doteraz. Kúpil som takúto vynikajúcu vec, za ktorú som veľmi šťastný, pretože aj keď som sa snažil pekne zapustiť tie skrutky, tak tie skrutky stále svietia. No a táto vec to vyrieši, takto krásne, pozri. Tadá, úplne to zmizlo, takže trošku to vycipkám ešte týmto zariadením. Pribudnú aj ďalšie dosky, no a budem pokračovať aj s izoláciou a snáď sa v dnešnej časti dočkáme konečne aj veci okolo vody a pohnem aj s vodovodom. Môžeme pokračovať našim spotrebiteľským testom. Ak rozmýšľate, či si kúpiť ledkový pást, či pri bialy, alebo zimný bialy, či tam dať 3000 kelvinov žltých, alebo 6000 kelvinov modrých, a špekulujete nad tým, že by ste tam dali 6000 kelvinov modrých, nerobte to. Ukážem vám hneď prečo. Toto je farba kryptonit, 6000 kelvinový, zomieram, solárko. A toto je 3000 kelvinov, príjemné. Úplne svetielko, chcem tu žiť večne. Nie tento zvárací impuls, nejde vám už ďalej ničiť monitory. Ďalšia vec, myslím si, že prečo sa to odlepilo, je fakt, že niečo to uvidíte v tom ostrom svetle, že tieto svetielka, počkaj, skúsim to spraviť takto, že ho vypnem. Ak ste si všimli, sú to v takom plastovom materiáli, nejakom je to zaliatom, polkruhovom, a stále to má tendenciu sa to vracať napriek tomu, že som to vyrovnal, nalepil, odmastnené to bolo všetko. Stále má tendenciu ten plast naspäť stiahovať do polublúku, ako to bolo namotané. Takže ten teplý bialý som kúpil taký, že tam vlastne na tom pásiku priamo sú ledky a káblik. Hej, že nie je tam ten plast. Takže mám nádej, že by to snáď mohlo držať lepšie. Budú dva pásy tohto LED osvetlenia, prvé bude vlastne len potiaľ, to budú do priečku, a druhé bude ponad svetla až dozadu, či ponad, nie ponad svetla, ponad budúcu kuchynku až dozadu, a budú to zároveň tak ako nočné lampy. Priatelia, tečie mi sem, tu na tejto dlážke som to tu mal nakvapkané celé, a pravdepodobná príčina je, že netesnia dvere hore okolo gumy. No a prečo netesnia dvere okolo tej gumy? Pretože na jumproch a všetkých koncernových bratoch tohto roku po zhruba 400 000 km zábehu, ako má táto krásavica, sa ti takto vymláti toto vodiace koliečko. Boha, pozri, ako to chodí. A tým pádom čo? Tým pádom, priatelia, čo? Neviem, či vidíš tú fugu. Tak toto strašne nedolieha. Pozri sa na to, ako to chodí. Takže sa to pokúsim vyriešiť, lebo myslím si, že keď zavolám do Citroenu alebo kdekoľvek, tak po zistení vínka a rodokmenia 4 generácie dozadu mi aj tak povedia, že nedá sa síce ani to koliečko kúpiť, ale určite sa ani ten nosník dá kúpiť, a vlastne iba celé dvere za 300 000 eur, aj tie už nemajú na sklade 5 rokov, tak nebudem si ja úplne kaziť život takýmito vecami, takže sa to pokúsim nejako vyriešiť rýchlo, lacno a efektívne. Demontáž sa javí jednoducho, a v podstate aj je jednoduchá, ak už si v živote niekedy robil s račňou a dielňa ti nie je cudzia, tak
zistí, že áno, je to 13-ka, respektíve na 13-ku kľúčik to je, lebo tá guma je tam tak tesno, že vyskúšaš všetko od 12-ky po 14-ku, ale je to 13-ka, odkrútiš, pootvoríš si opatrne dvere, tak aby sa ti nevykotili vonku a potom to celé môžeš vyťahnuť, pozor, v tej gume je taká platnička, celé to vyťahneš vonku, no a teraz tie dvere, teda bacha, aby sa nevykotili, sú ešte zachytené vlastne aj v strede, ale treba na to uvaga, dať pozor, no pozri, ak to je vymátené, to vyzerá, že to je ložisko, že na tom niečo bolo, tak toto vyzerá. Poďme skúsiť rozobrať, čo to povie, či niečo vymyslím. Asi tam bola nejaká guma a tá je úplne tam, kde si myslíte, že je. Dalo by to nejakú alternatívu. Závada nemusí byť len v ložisku, má to aj elipsovité nastavenie, takže môžete skúsiť to najprv nastaviť a potom skúsiť vymeniť ložisko. Na vrchu toho celého to drží ložisko, v podstate také rozlisovaná časť. Pokúšal som sa to odkrútiť, všetko možné, nejakým divným spôsobom je to tam zalisované, takže tú vrchnú časť nad ložiskom som musel odbrúsiť. No a po zmeraní toho ložiska som zistil, že je to rozmer 16x6. Pokiaľ máš doma predajňu ložisk ako ja, tak zistíš, že ložisko označenia 6262RS má označenie 6x19x6, takže 1,5 mm na priemere získame, takže nebude to dokonalé, alebo je to určite lepšie ako to bolo. Ak doma nemáš predajňu s ložiskami, tak agromat.sk, naša predajňa, pošleme ti ložisko. Ideme to tam skúsiť nalisovať a uvidíme, či to bude lepšie. Myslím si, že nejako to poisťovať na tej riadielke netreba. Vyzerá, že je to spravená s dosť veľkým presahom, vzhľadom na to, ako veľkou silou som musel vymlátiť vonku to staré ložisko. Takže myslím si, že by to tam mohlo držať a fungovať, keďže tým smerom veľmi ani sila nebude nejaká pôsobiť na to, aby to nejako vyťahovalo vonku z tej riadielky. Tak má to oveľa tichší chod s tým novým ložiskom, lebo to staré už bolo dosť chytené. No a aj sa dajú ľahšie zatvoriť dvere. Vôľa minimálna. A hlavne nemáme fugu. Trošku som ešte nespokojný so zadnou stranou. Tam keď pritlačíme, tak vieme spraviť ešte trošku fugu. Musím to riadne fakt, že pritlačiť. Skúsim doštelovať zadný protiku zámky. Priprav sa na to, že potrebuješ naozaj kvalitný impuls a potrebuješ riadny krútiací moment mať v ruke, lebo toto Robocop doťahoval podľa mňa pred 20 rokmi, to nie je povoli ani Boha. A keď to povolíš, tak zistíš, že som mal pravdu, že sa to dá nastavovať, ale zároveň zistíš, že to vlastne vôbec nič nevyrieši, pretože dôležitý je tento vrchný kolík a vrchný protikus na tých dverách, ktorý to priťahuje, tento, takže musíš prestaviť tento. Ten protikus naozaj reálne sa dá nastavovať, je to malé diery, no a my ho potrebujeme pritiahnuť tie dvere, takže by sme ho mali dať, ak sa nemýlim, do tejto strany, dá to raz, takže idem to skúsiť dotiahnuť a uvidíme, či to funguje. Myslím si, priatelia, že ani človek človeku nedokáže dať toľko radosti ako upravený stroj človeku, keď si to spravil sám a zistíš, že tvoja teória v praxi funguje, takže dvere hotové, môžeme ísť ďalej. Priatelia, neviem ako a dnešný diel má už 10 minút, to znamená, ako iste tušíte, že na dnes budeme končiť, pretože nechcem, aby to bol nejaký celovečerný film, 30 minútový a viac. Na záver snáď iba jeden taký rýchly tip, alebo sa vám chcem pochváliť, teda s takým malým zlepšovákom, ktorý som si vymyslel. Myslím, že väčšina z vás nebola stotožnená tak úplne s týmto hranolom. Ani ja som si nebol stotožnený, ale nenapadlo ma v tej chvíli lepšie riešenie, ale neskôr ma napadlo. A teda pôjde hranol dopreč, pretože pozrite, akú krásnu dosku, alebo čo to je. My vyrobili v Napilto 25-ku a takto to pekne skrútim dokopy a bude to podľa mňa verice fajné. Bude to vyzerať dobre, lebo vždy keby bola tá polička otvorená, tak hneď prvá vec, keď otvoríš karavan, hneď sa pozrieš na ten hnusný hranol. Takže som rád, že išiel preč. Takže toľko, priatelia. No a čo sa týka zhrnutia dielu tradičného, tak dneska to bol taký low cost. Nepamätám si, vlastne asi som ani nič nekupoval. Myslím, že iba tú letku, to bolo nejakých 5 eur, takže 10 eur dokopy za dve letky. No a časovo nejaké 4 hodinky, takže taká rýchlovečka dneska, ale určite sa máte na čo tešiť pri ďalšom pokračovaní, pretože dovezol som dosky, takže budem dokončovať už aj tú kuchynskú časť, to bude taká výzva. To bude veľmi zaujímavé.
No a neuveríte čo? Asi mi konečne prídu vodárenské veci. Takže vyzerá, že by som mohol konečne dokončiť aj dres a vodoinštaláciu. Takže nezabudnite dať odoberať kanál, aby vám neušlo ďalšie pokračovanie. Môžete aj zdieľať, lajkovať a tieto veci všetky. Budem za to zaiste veľmi rád. No a čo dodať, priatelia? Majte pekné sviatky. Snažte sa nepovraždiť v tomto lockdowne. Nejak to zvládneme. A držme si palce, nech je to čím skôr preč. Každopádne, teším sa na vás pri ďalšom dieli. Dovidenia.